V Nových Zámkoch funguje špeciálna prevádzka. Recyklujú tam stavebný odpad. Ten sa premení na materiál, ktorý sa dá opätovne použiť na rôzne účely, napríklad ako podkladová vrstva pod chodníky či cesty. Šetria tým primárne suroviny, prispievajú k udržateľnému rozvoju a k ochrane životného prostredia. Nachádzame sa v Nových Zámkoch na recyklačnom stredisku stavebného odpadu, kde zbierame stavebný odpad, ktorý následne procesom drvenia a triedenia recyklujeme na kamenivo, na stavebný materiál. Ročná kapacita zhodnotenia alebo recyklácie stavebného odpadu v tomto stredisku sa hýbe na úrovni okolo 100 000 tón a viac ročne. Stavebný odpad je v podstate všetok stavebný materiál, ktorý vzniká búraním stavebných objektov. Väčšinou je to tehla, betón, asfalt a iné druhy, napríklad z rôznych technických zariadení. Okrem toho, čo tu bolo spomínané, prijímame aj napríklad obkladačky, ktoré tu spracovávame, dlažby, či už sú z hliny alebo z betónu. Výsledkom procesu recyklácie je vlastne recyklované kamenivo, ktoré je plnohodnotnou náhradou v určitých prípadoch primárnej suroviny. Dokonca za istých okolností môže byť použitý aj do transport betónu. To znamená do normálneho klasického liatého betónu, ak by som to takto povedal. Tento materiál, stavebný odpad, sa vkladá do drvičky pásovými bágrami. Drvička odstráni ten železný materiál z toho odpadu a aby bol kvalitnejší ešte ten odpad, tak sa z tejto drvičky sype do triedičky a z triedičky potom vychádza ten materiál úplne odzemnený. To znamená, nie sú tam časti zeminy, ktoré sú organického pôvodu a nepatria tam. Takže z neho vzniká veľmi kvalitný stavebný materiál. Ľudia na Slovensku určité povedomie o recyklácii majú, najmä vplyvom komunálneho odpadu, ale mnohí nevedia, že aj stavebný odpad sa dá recyklovať. A keďže vidíme, že primárne zdroje sa míňajú, tak recyklácia zákonite musela prísť. Jednak recykláciou šetríme životné prostredie a nahradzujeme recyklovaným materiálom tie prírodné zdroje, ktoré napríklad kameňolomy, kde teda míňame, rozoberáme horu a robíme z toho drvené kamenivo. Tieto zdroje nie sú samozrejme nekonečné a časom sa môžu minúť a perspektíva je jednoznačne recyklácia. Už vidíme v niektorých severných štátoch, že dovážajú si stavebný odpad, lebo už nemajú vlastný. Takže je to potrebné určite. Ako najväčší prínos recyklácie stavebného odpadu určite vnímam dopad na primárne suroviny, ktoré sa tým pádom nemusia ťažiť v takom rozsahu. Samozrejme niekde nie je možné nahradiť primárnu surovinu recyklovaným kamenivom, ale toto je taký ústredný dopad, ktorý recyklácia stavebného odpadu má na životné prostredie. A potom samotné skládkovanie. Doteraz do nedávna bol trend a ekonomicky porovnateľný trend skládkovanie. A teda ľudia neboli motivovaní recyklovať, ale už asi každý vidí, že to cesta nie je. Takže recyklácia a opätovne získavanie materiálu z odpadu je určite cesta do budúcnosti.